Toto je podcast Letíme za horizont s kozmom a dnes otvárame tému, ktorá je blízka každému rodičovi. Rodičovstvo v dobe pretlaku. Ako si v ňom zachovať vlastný hlas, zdravý rozum a pevný vzťah s deťmi? Rozprávať sa o tom budem s Máriou Balážovou. Ja som Lenka Šošová. Vitajte. Letíme za horizont a objavujeme nové perspektívy rodičovstva. Mária Balážová je detská psychologička, lektorka a mama. Dlhé roky sprevádza rodiny v ich každodenných zápasoch aj radostiach. Vo svojej práci spája odborný nadhľad s hlbokým porozumením toho, čo rodičia aj deti dnes najviac potrebujú. V tomto rozhovore sa budeme rozprávať o tom, prečo rodičovstvo nie je o dokonalých návodoch, ale o hľadaní vlastného kompasu. Pozrieme sa na to, ako zladiť rešpektujúcu výchovu s jasnými hranicami, prečo sú napätia v rodinách prirodzené a čo deťom prináša kolektív, aj keď v ňom nie vždy zapadnú. Mária Balážová, vitajte. Dobrý deň. Máte dlhoročnú prax v psychológii, ste aj mama. Čo najviac trápi rodičov v dnešnej dobe? Nechcem začať hneď od začiatku nejakými veľkými stresmi, ale myslím, že dnešná doba dosť prispieva tomu, že rodičia sú vystresovaní a cítia veľa tlaku na tú svoju rolu rodičovskú, lebo jednak na jednej strane je to rola, ktorá je v spoločnosti považovaná za veľmi dôležitú, ale zároveň niekedy z môjho pohľadu chýbajú tie podporné mechanizmy alebo taká podpora vlastne v tom rodičovstve. Nikto nás vlastne neučil byť rodičmi, nie je na to žiadna škola, len nejako ste do toho tak hodení a očakávajú sa vlastne výborné výsledky. Takže myslím, že to, čo rodičov dnes trápi, je tak veľa tlaku, ktorý sa na nich zošadiaľ tak valí. A aj výskumy hovoria o tom, že rodičia alebo ľudia, ktorí sú rodičmi, sú oveľa menej spokojní so svojím životom. V jednom výskume dokonca to bola 3/4 ľudí, rodičov, ktorí naozaj hovorili o tom, že nie sú šťastní alebo sú takí menej šťastní v porovnaní s ľuďmi, ktorí nemajú deti. Takže je to taká zaujímavá otázka, že prečo to tak je. Ja myslím, že to súvisí s množstvom vlastne vecí, ktoré tí ľudia pociťujú, napríklad ekonomické tlaky, naozaj o to, že zabezpečiť vlastne tým deťom nejaké fyzické zdravie, ale aj psychické zdravie a spolu s tými zmenami, ktoré teraz za posledné roky vlastne tak nejak všetci zažívame, že tých zmien aj v spoločnosti je veľa, tak to vlastne dopadá na ľudí. Veľa sa hovorilo počas covidu o takej kríze duševného zdravia u detí a u mladých ľudí, ktoré boli spojené vlastne s izoláciou, s takou celkovou zmenou vlastne fungovania tých rodín, čo naozaj bola taká veľká výzva, že ako sa s týmto nejak vysporiadať. A jasné, potom sú také veci, ako naozaj, že tá doba digitalizácie sa teraz tak rozmohla, čiže sa to veľmi rozvíja a myslím, že ľudia ešte na to celkom nie sú pripravení, že ako sa s tým celým vysporiadať, ako komplexne vlastne napríklad ochrániť deti pred niektorými javmi, ktoré sa dejú vlastne v tom virtuálnom svete. A potom, ako hovorím, že sú to napríklad veci ako taká zvýšená sociálna izolácia, že deti sa cítia, alebo mladí ľudia, tínedžeri, ale potom aj vlastne mladí dospelí, že sa veľmi dnes cítia osamelo a tak izolovane. Možno, že to práve súvisí aj s tým rozvojom vlastne technológií. A to sú také výzvy, čo si myslím, že trápia dnešných rodičov. Vy ste naozaj otvorili veľmi veľa tém a ja by som to asi možno dala do jedného klbka a povedala, že vlastne rodičovstvo je naozaj krásna, ale zároveň veľmi ťažká rola. Často sa spomína v dnešnej dobe rešpektujúca výchova. Čo to vlastne znamená tá rešpektujúca výchova? No, tak to je taká moja vlastne srdcovka. Sa o tom vôbec rozprávať a vôbec akoby prinášať do takého spoločenského nejakého diskurzu toto, že vlastne my ako ľudia, ktorí väčšina z nás vyrastala vlastne v nie veľmi rešpektujúcom
prostredí, by som povedala, alebo znie veľmi rešpektujúcou výchovou. Takže my teraz vlastne sme taká možno, že prvá generácia rodičov, ktorí akoby majú možno, že šancu alebo záujem vlastne inak pristupovať akoby s takou hĺbšie sa zamýšľať nad tou výchovou a vlastne nad dopadmi tej výchovy na deti, lebo v podstate žijeme akoby v relatívnom blahobite nejakom. Máme dosť veľa zdrojov informačných, takže môžeme sa dozvedať vlastne o veciach, ktoré možno, že fungujú niekde vo svete. A tak teda sa nad tým oveľa viacej zamýšľame. Ono to prináša vlastne tie otázky, že ako to môžem vlastne robiť lepšie. Hej? Že to, čo trebárs ja som nedostal, alebo ako mi nebolo, keď ja som bol dieťa alebo mladý tínedžer. Myslím si, že keď sa nad tým ľudia zamýšľajú, tak potom následne vlastne zistia, že chcú to robiť nejak inak. Ale vlastne nevedia ako, lebo nikto im nedal ten návod, ako som hovorila predtým, že nepríde ten manuál, hej. A naša tendencia vlastne hľadať nejaký spôsob, ako to robiť lepšie, nás teda hodí do hľadania informácií a prídeme na to, že tých informácií je strašne veľa. Ťuknite do ChatGPT a na akúkoľvek otázku dostanete odpoveď. Druhá vec je, že aká tá odpoveď je, či je relevantná. A teda máme pretlak tých informácií, ale zároveň vlastne my nevieme, čo z tých informácií je vlastne OK, čo je dobré, či nie. A podľa mňa tá rešpektujúca výchova alebo ten koncept toho je takou odpoveďou na také práve na tieto otázky, že ako ja môžem vlastne vychovať tie deti svoje, alebo ako my môžeme vychovať vlastne tú generáciu detí, ktorá zažije akoby viacej pochopenia, viacej dôvery, viacej takého naladenia sa na tie detské potreby. A ono na druhú stranu sa to dá vnímať, že tá výchova je teraz taká, že no tak len taká koncentrovaná na tie deti a čo deti chcú. Nemyslím si, že to je úplne takto, že sa to deje a že my ešte ako spoločnosť potrebujeme takú dlhú cestu prejsť k tomu skutočnému rešpektu, hej? A k tomu, že čo to je a o čom to je. A teda, aby som aj odpovedala na tú otázku, že o čom si ja myslím, že tá rešpektujúca výchova je, tak si myslím, že to o takom hlbokom napojení sa na to dieťa, na jeho potreby, na jeho svet. A vlastne všetci sme boli niekedy deťmi. Čiže my to všetci niekde v sebe máme, len bohužiaľ ako keby rôznymi tými zákrokmi a rôznymi výchovnými prístupmi a situáciami sa to mohlo v nás vlastne tak ako keby potlačiť. My len potrebujeme akoby k tomu nájsť nejakú cestu a myslím si, že tá rešpektujúca výchova je o tomto, že o hľadaní takej väčšej prepojenosti s tými deťmi a o vytváraní toho vzťahu. Že vytváraní toho kvalitného vzťahu, ktorý je založený vlastne na nejakej úcte, pochopení, aby sme vlastne mohli s tými deťmi my im byť vlastne takými sprievodcami a aby sme vlastne aj ich doviedli do nejakej dospelosti, ktorú oni už potom si môžu prebrať a vlastne robiť tie rozhodnutia si sami za seba. Zároveň, aby sme si zachovali vlastne ten vzťah, hej? Lebo vzťahy sú pre nás ľudí nesmierne dôležité. Hej? To je niečo, čo vlastne je jadrom vlastne asi našej existencie, lebo sami nemôžeme existovať v tomto svete. Hej, my potrebujeme mať dobré vzťahy s ľuďmi, nielen kvôli tomu, aby sme prežili, hej, ale aj kvôli tomu, aby sme dokázali vlastne žiť taký kvalitný život. Toto je presne to, že mnohí rodičia si myslia, že tá rešpektujúca výchova je o tom, že sa s deťmi budeme rozprávať a budeme ako keby rešpektovať ich emócie a v podstate ich ako keby v úvodzovkách necháme dýchať. Ale ja osobne si myslím, a teda aj moje okolie, že práve ten rešpektujúci prístup by mal mať aj nejaké mantinely. Je to tak? Určite si myslím, že rešpektujúca výchova nie je o tom nechať deti navoľno behať a robiť si, čo chcú. To nie je rešpekt, lebo my máme vlastne zodpovednosť za to, že deti budú v prvom rade v bezpečí. A to sa týka aj fyzického bezpečia, ale aj takého emocionálneho. Hej? Čiže napríklad to zodpovedné, rešpektujúce je, keď ja dokážem vnímať, že to dieťa trebárs je prehltené alebo je prestimulované nejakými vecami zvonku, ktoré mu môžu vlastne škodiť trebárs. Hej? Čiže
prvá vec je, hej, že ja zabezpečujem to bezpečie, ale aj na úrovni teda aj fyzického, ale aj takého emočného. Takže ja to tak nejak moderujem ako rodič. Hej, že ak vidím, že to dieťa večer trebárs už je presýtené, hej, že príde zo školy, zo škôlky a vidím, že malo toho všetkého dosť a vlastne, ak sa vyleje tam mi a urobí nejakú scénu, tak nebudem po ňom požadovať, že tak teraz sa správaj ako keby nejako v kope, nejako koherentne, ale budem akoby rozumieť tomu, že to dieťa má nárok na nejaké svoje pocity, že teraz môže byť preťažené, unavené, a nebudem v tej chvíli akoby to správanie veľmi posudzovať. No a my robíme takú chybu často, že my vlastne často vidíme len ten vrchol toho ľadovca. Hej? Že vidíme vlastne tuto nie nejaké správanie, ktoré trčí vlastne z tej vody a podľa toho posudzujeme to dieťa ako celok. Hej? Že ty sa správaš nejako, ty sa správaš zle ku mne, alebo proste kričíš a plačeš a nechceš robiť to, čo ti hovorím, ale my nevidíme, akoby nechceme často vidieť aj to, čo je to pod tým. Hej? A to je tá osobnosť toho dieťaťa, to je vlastne to všetko, čo ovplyvňuje ten jeho svet a jeho život, jeho deň, jeho náladu. A akoby sa zameriavame často len na ten vrchol a posudzujeme to dieťa podľa toho, čo vidíme práve vtedy, v tej chvíli, hej, trebárs, keď to dieťa je rozrušené. A čo sa týka limitov, tak samozrejme, že limity sú dôležité, ale je strašne dôležité, že ako tie limity my vlastne komunikujeme. Čiže ja môžem povedať tomu dieťaťu, že počuj, teraz to, čo robíš, to sa mi nepáči, to, čo teraz vidím, nie je bezpečné, že dieťa bije súrodenca alebo ho švacne. Že toto sa mi teraz nepáči, toto nie je bezpečné. Teraz ti nemôžem dovoliť, aby si toto robil alebo robila. Poď, teraz potrebujeme ako zabezpečiť, aby tvoj brat bol v bezpečí. Takže ja ťa teraz odvediem a teraz chvíľu budeme tuto spolu proste v kuchyni, kým to neprejde. Alebo môžem povedať to, že ja ťa vidím, čo robíš, toto sa nerobí, to svojmu bratovi robiť nemôžeš, si zlý a chod do svojej izby a príď, až keď sa upokojíš. Čiže máme dva nejaké úplne rozdielne modelové situácie. Spôsoby, ako sa k tomu dá vlastne pristúpiť. Hej? Že môžem to robiť láskavo, môžem to robiť s takým tým, že ja dám najavo tomu dieťaťu, že ja vnímam, že ty máš sa teraz zle, alebo vnímam, že niečo je teraz pre teba ťažké, čo ešte ty nedokážeš vlastne urobiť lepšie, hej? Že ty sa ešte teraz nedokážeš regulovať emočne, hej? Nedokážeš to v sebe nejako udržať, tak proste buchneš, ale ja neriešim ten buchanec, hej? Viem, že to, ale dám najavo, že OK, toto nie je v poriadku, toto je, ale nehovorím mu, že ty si zlý, alebo že chod sa hambiť do kúta, hej? Čiže vidím ten rozdiel, takže to sú tie limity, že ako sa dajú robiť drsne, že to je taká tá drsná výchova pomocou trestov, vyhrážok, kritizovania, zahambovania, fyzických trestov. Hej. U nás veľmi ešte stále niečo, čo sa toleruje. Udrieť dieťa je vlastne ako výchovný prostriedok, ale pritom je to vlastne drsná výchova až autoritatívna, taká zastrašujúca, že taký rešpekt skôr, strach si tým zabezpečíte, ale na ten vzťah to nebude mať, to bude mať zlý vplyv, hej, dokonca až škodlivý. Takže to nie je o tom, že ja nechám dieťa robiť si, čo chce, lebo to je to rešpektujúce a ja ho rešpektujem. No nie, lebo ja potrebujem zabezpečiť, aby to dieťa sa učilo tie zručnosti, hej, aby sa učilo sa regulovať. To slovo regulácia alebo sebaregulácia je také ako keby, že čo tým sa myslí, hej, tak je to vlastne to, že podľa mňa je to zručnosť akoby budúcnosti, hej, že vedieť dobre o sebe, čo sa mi deje, čo prežívam, aby som to vedela vlastne nejakým spôsobom ustáť. Je to strašne dôležité aj pre vzťahy, hej, lebo ja keď sa neviem regulovať sama seba, svoj trebárs hnev alebo svoju frustráciu, tak prvé čo bude, že to budem hádzať na manžela, hej, hneď keď prídem, alebo na deti. A deti potrebujú vidieť, že ja to dokážem sama treba zústať ako rodič, alebo dokážem ja si
svojimi pocitmi poradiť. A preto hovorím, že to je aj taká zručnosť vlastne budúcnosti pre deti, lebo v dobe vlastne technológií, kedy vlastne vstup-výstup je strašne jednoduchý, ale to, čo sa medzi tým deje, je ako ďalšia vec. Že to je to, čo bude fungovať pre možno, že týmy, pre spoluprácu ľudí navzájom. Kozmo je preventívny program pre deti, ktorý hravou a citlivou formou rozvíja rešpekt, empatiu a zdravé vzťahy. Pomáha deťom rozpoznať šikanu, riešiť konflikty a hovoriť o pocitoch bez strachu. Zapájajú sa doň školy, škôlky, aj rodičia doma. Všade tam, kde záleží na bezpečí a dôvere. Viac o tomto programe nájdete na kozmove-dobrodružstva.sk. Poďme ale teda poradiť rodičom, keď majú teda ten láskavý a rešpektujúci prístup voči deťom a nie sú tam ako keby prísne pravidlá, nazvem to takto, ako vytvoriť situáciu alebo proste výchovu tak, aby to dieťa malo rešpekt voči rodičom. Pretože keď rodičia sú láskaví a tolerantní a dovolia, tak bez nejakých prísnych pravidiel, ako si vytvorí dieťa rešpekt voči rodičovi? Tam podľa mňa je jedna vec, že ako pozor na to, že dieťa si má vytvárať rešpekt voči rodičovi. Dieťa potrebuje najprv zažiť rešpekt, a to aj vy hovoríte, že keď ja zažijem nejakú láskyplnú prístup k sebe s tým, že naozaj niekto tam je, kto ma sa snaží chápať. To znamená, že nemusí ma vždycky chápať, nemusí vždy mi rozumieť, čo ja chcem alebo čo potrebujem, ale aspoň sa snaží o to a dáva to najavo. A zároveň vlastne ja mám pocit, že ja som ako aj ľúbený, aj ten človek, vlastne mu záleží na tom, čo ja si myslím alebo čo cítim. Keď toto zažijeme vlastne v takej miere dostačujúcej, tak vlastne v nás sa usídli ten pocit, že ja som ľudská bytosť, ktorá má hodnotu, ktorá má vlastne cenu, nezávisle na tom, ako ja sa správam, ako vidím že čo tam sa mi zrovna deje. Ale že ja sa naučím, že moja cena je niekde inde ako v tom, že čo mám na sebe oblečené, alebo že čo zrovna proste robím, či sa mi darí, alebo sa mi nedarí v živote. Že tie deti, ktoré vyrastajú vlastne v takom rešpektujúcom ovzduší, v takej atmosfére, tak oni vlastne idú tým životom, také sú odolnejšie. Že sú odolnejšie v tom, že sa mi dejú nejaké veci, nejaké stresy, lebo stresy vždycky vlastne budú, stále sú tu a stále nás budú zaťažovať, ale ako ja sa vlastne s tými stresmi vysporiadam a nebudú vlastne tie stresy akoby tak ovplyvňovať tú moju vnútornú vlastne stabilitu, tú moju hodnotu. Takže ja pôjdem tým životom vlastne nejakým spôsobom tak, že ja mám cenu ako človek a teraz toto treba sa mi deje a niečo sa mi nepodarilo, nespravil som príjmačky alebo neurobil som nejakú skúšku, ale že dokážem s tým cez to ľahšie prejsť. A to je tá vlastne regulácia emočná, že ja sa vlastne učím tie ťažkosti prekonať. Dokážem prejsť tými životnými udalosťami bez toho, aby nejako ovplyvňovalo to moje vnútro, to prežívanie. A hovorí sa často, že žijeme dobu stresu a teda musím povedať, že aj mnohí rodičia majú tzv. Rodičovský stres. Ako tento stres ovplyvňuje vlastne výchovu detí? To, že ľudia alebo rodičia prežívajú vlastne veľa takého tlaku a toho stresu, že niektorí výskumníci dokonca to nazývajú takou epidémiou vlastne tohto obdobia. Že ako som spomínala už na začiatku, je, že sú veľké nároky na zabezpečenie vlastne potrieb detí a na tú výchovu. Spoločnosť si uvedomuje dôležitosť tej role, ale akoby je tam strašne málo podpory pre rodičov. A plus to, že tie rodiny sú viacej izolovanejšie. Veľa ľudí vlastne od tých primárnych rodín sa vzdialuje, cestuje sa, ľudia sa sťahujú, nemajú takú podporu v tej komunite.
ako to bolo kedysi, a čo nehovorím, že to muselo byť nutne dobré, ale keď si predstavím, že sa vychovávali deti v trojgeneračných v trojgeneračnej rodine, kde mamina potrebovala niečo vybaviť, tak neriešila nič iné, ako si zaplatí opatrovateľku, ale poprosila proste babku, tetu, susedu, sesternicu. Hej, takže to bolo tak akoby v tom nejako jednoduchšie, že tým rodičom sa akoby z tohto pohľadu jednoduchšie možno, že fungovalo. Samozrejme, že to malo aj nejaké svoje horšie stránky, ale chcem povedať to, že to všetko nejakým spôsobom vplýva na takú tú spokojnosť rodičov. A samozrejme sú tam potom ekonomické tlaky. Je fakt dôležité, aby tá spoločnosť proste troška investovala do tej podpory, rodičov. Myslím, že sa to dá urobiť, ale ja nie som ako sociologička ani politologička. Tá podpora môže ísť vlastne z nejakých miest, akoby možno politických rozhodnutí, na tejto úrovni. A psychologicky si myslím, že je dôležité, aby treba rodičia vytvárali si tie komunity alebo chodili vlastne na nejaké vzdelávania, ktoré ich podporia, alebo naozaj a myslím, že to aj dnešní ľudia dosť robia, že je to taká doba v tomto podľa mňa veľmi fajn, že sú rôzne proste zdroje, na ktoré sa dá obrátiť. A zároveň, ako sme si hovorili, že tých informácií je tak strašne veľa, že sa v nich vyznať je niekedy ako náročné. Toto je hneď moja ďalšia otázka. Vlastne naozaj si myslím, že mnohokrát je až taká preinformovanosť, plus vám teda radia susedky, susedovia a teda, ja neviem, z rodiny niekto. Ako sa v tomto nestratiť a ako si vlastne udržať taký ten vnútorný kompas, že toto je pre našu rodinu to najlepšie. Aby sme si ten kruh alebo ten pohľad nerozšírovali, ale sústredili sa proste na tú rodinu, ktorou žijem. A áno, možno, že si zobrať niektoré rady a niektoré vzdelania, ale predsa len proste ako si zachovať to vnútro. To je taká aj generačná vec, že my sme vlastne možno prvá generácia, ktorá akoby takto do hĺbky o tom rozmýšľa, že chceme to robiť inak, chceme to robiť lepšie. Nás to vlastne v niečom akoby tak budí, ako chcieť mať nejaký návod, alebo chcieť mať nejaký manuál na to, ale bohužiaľ to nejde. Lebo výchova je veľmi osobná vec, každé dieťa je iné, každé dieťa sa rodí s inou výbavou a niekedy vlastne to, že máme deti, ktoré proste majú nejaký handicap alebo majú nejakú neneurotypický mozog, a tam naozaj ako chcieť od tých rodičov, aby oni išli podľa nejakej šablóny, je vyslovene vlastne nemožné. Na jednej strane chceme ten manuál, na druhej strane my sa potrebujeme s tým ako zžiť, že ten manuál nám nikto nedá a potom sa musíme obrátiť dovnútra. Do svojho vnútra, ísť z tej podstaty. A to je tá napojenosť, ten kontakt s tým dieťaťom. Keby sme len robili, že naozaj, že 5 minút denne ja si dám na taký sústredený rozhovor so svojím dieťaťom. Že nebudem riešiť nejaký telefón, že mne tam treba variť, alebo nakupovať, alebo čokoľvek, ale že budem normálne vnímať to dieťa 5 minút. Taký experiment. A či som ja toho schopný? Či ma stále niečo nebude rozptýlovať? A to je možno, že aj tá ťažká vec dnes, že sú ľudia vlastne veľmi rozptýlení tými ostatnými vecami, ktoré musia zabezpečovať a ich to potom vlastne oddialuje od tých detí. Čiže prejde deň, prejde 2, prejde týždeň a ja vlastne zistím, že, a deje sa to aj mne, že ja som vlastne s tým dieťaťom akoby nerozprávala. Že čím ono žije, čo robí, čo ten jeho svet vlastne tvorí. A vtedy je dobre vlastne sa tak zastaviť a vlastne znova sa tak uzemniť, vrátiť sa k sebe a k tomu, čo vlastne je dôležité, že ten kontakt, to napojenie sa tvorí proste nie je nejakou knihou, ale to ide od nás znútra. A toto môže byť výzva, to môže byť náročné v tom svete, ktorý je plný takých rôznych podnetov, ktoré nás vlastne vyrušujú, ktoré nám nedajú vlastne prísť k tej jednoduchosti a k takej prítomnosti. Letíme za horizont s Kozmom a Lenkou.
Mnohí rodičia, keď sa stanú rodičmi, si vždy povedia, že tak toto ja svojim deťom nikdy nebudem robiť, to, čo robili moji rodičia, ale teda nájdu si aj z tej výchovy niečo to dobré, začneme byť teda rodičmi. A teda máte určite dlhoročnú prax, ako som spomínala v úvode. Čo deti v dnešnej dobe najviac trápi? Deti sú vlastne často takým našim obrazom, hej? Aj tým obrazom toho, že čo sa v rodine deje. Hej? Keď je rodina vystresovaná, hej, sú rodiny, kde ekonomická situácia je zlá, hej? Že sa rieši nejaké prežitie, základné proste potreby sa riešia, tak aj tie deti vlastne budú tým ovplyvnené a budú žiť v takom akoby napätí a v tom, že a my nevieme úplne ako tie deti oddeliť od nás, hej, od nášho prežívania, že tie decká sú veľmi vnímavé, oni vnímajú, že čo sa deje. Takže asi neviem povedať úplne, že taký rebríček veci, že ktoré deti trápia, asi je to aj o veku. Myslím, že hodne z toho môže súvisieť aj so školou, lebo škola je niečo, čo deti tam trávia veľa času a zároveň je to vlastne prostredie, kde sa toho veľa deje. Aj hlavne na takej vzťahovej úrovni. Keď sa bavíme o nejakom školskom veku, základná škola, že tu budú iné veci ako potom možno, že v tom tínedžerskom veku. V takom školskom veku sú to hlavne také tie vzťahové veci, také to, že ako ja obstojím vlastne v tom možno, že pred tými nejakými očakávaniami, možno, že rodičov, možno tej školy. Deti môžu byť také vnútorne neisté a také úzkostné z toho, že sa proste, čo sa im deje, veľa COVID zmenil, že to vidíme teraz, ako keby niektoré veci, ktoré prichádzajú, že boli deti, ktoré mali 2, 3, 4 roky počas covidu a treba sa nesocializovali tak bežne ako predtým a teraz vlastne treba prichádzajú s nejakými problémami v tej oblasti. Takže napríklad toto riešime. A rovnako som sa aj zamyslela nad tým, že my ako rodičia môžeme nejakým spôsobom vychovávať deti v rodine, rešpektujúco, ale jeden môj známy hovorí, že ty si dieťa môžeš vychovať akokoľvek, ale potom ho zmení zariadenie. To je vlastne školy a škôlky. Teda ako vychovávať dieťa, tak rešpektujúce smerom k rodine, ale smerom aj k okoliu, keď už navštevujú teda napríklad tú školu. To sa nedá povedať dieťaťu, že ty sa správaj akože dobre, hej? Keď doma zažíva, že napríklad nie sú rešpektované jeho potreby. Hej? Takže alebo názory, alebo emócie, alebo je, ja neviem, nejakým spôsobom ako kritizované, alebo zahambované za prejavy emócií a tak ďalej. Takže darmo ja budem hovoriť dieťaťu, ty sa dobre len správaj ako keby tým ostatným, keď ono samé nezažíva ten rešpekt. Ale keďže vychádzame z toho, že otázka bola položená, že čo ak ja doma tú rešpektujúcu výchovu praktizujem a chcem a je to pre mňa dôležité, ale ide von to dieťa do zariadenia. Ja si myslím, že takí rodičia už potom rozmýšľajú aj nad tým, že že tak čo ja môžem pre to dieťa urobiť ďalej? Že ako ja jemu môžem zabezpečiť to, že bude v bezpečí fyzickom, emočnom. Myslím, že mnoho z tých rodičov aj vlastne pokúkuje potom po nejakých alternatívnych školách, ale to nie je riešenie úplne pre všetkých, takže riešením je, aby sa vlastne stávali aj školy takými miestami, kde je vlastne viacej rešpektu a že kde naozaj je dobrá atmosféra, hej? Lebo my sa stále bavíme o bezpečí. To je základ, proste to je základná naša potreba. Najprv sú teda fyziologické potreby, ale keď tie zabezpečíme a ideme vyššie v tej pyramíde potrieb, tak ideme do toho, že my potrebujeme cítiť bezpečie a bez toho sa vlastne nevieme ani učiť, ani ďalej rozvíjať, ani vzťahy rozvíjať. Čiže ak sa dieťa cíti v škole nepochopené, kritizované, kde sa naozaj nerešpektujú nejaká ľudská dôstojnosť, tak je samozrejme, že tie deti budú potom reagovať. A reagujú vlastne negatívnym správaním alebo reagujú nejakými prejavmi, ktoré proste narazia niekde a potom máme vlastne javy, ktoré sa potom v tej škole vyskytnú. A teda nehovorím, že školy za to si nejako môžu, že tam že sa tam vyskytujú šikany a že sa vyskytuje teda šikana, ale mnoho z toho sa prináša akože z rodiny.
ale zároveň je to miesto, ktoré by malo ošetrovať tieto javy. Keď sa vyskytnú, tak nejakým spôsobom sa s tým vysporiadať a vysporiadavať sa s tým tak, aby to bolo proste pre tie deti podporné. Čo prináša kolektív dieťaťu, keď napríklad už teda rodina máme zabezpečenú, všetko je rešpektujúci prístup, ale teda dieťa ide do kolektívu a teda určite niečo aj ten kolektív prináša tomu dieťaťu. Je to ľudská skúsenosť, ktorá proste je nenahraditeľná, keďže my žijeme vlastne v spoločenstve. My stále potrebujeme sa naučiť fungovať medzi ľuďmi. Lebo ľudia sú súčasťou nášho života. My potrebujeme mať vzťahy v rámci nejakej blízkej rodiny, ale zároveň potrebujeme si budovať nejaké vzťahy s tými ďalšími vrstvami vlastne toho nášho pola, v ktorom fungujeme. To, že deti sa socializujú vlastne od malička, si myslím, že je taký dobrý priestor na učenie sa. Učenie sa tým zručností vlastne vychádzať s druhými ľuďmi. Ako ja s tým, aký som, ako sa ja mám, čo potrebujem, môžem vlastne sa stretnúť s tými druhými ľuďmi v nejakom kontakte. Hej? Či už v takom blízkom, čo sú blízke vzťahy, alebo v takom tom širšom. Ako ja vlastne dokážem fungovať medzi týmito v týchto vzťahoch zložitých. Hej? A to sa potom akoby môžeme rozprávať ďalej o tom, že na čo nám vlastne sú tie vzťahy. Čo to je také pre nás dôležité? Mne stačí, že ja mám nejakú svoju rodinu a tam sa budem ja držať, ale nie je to úplne tak. Hej? Ja potrebujem fungovať s kolegami, potrebujem ísť nahrať nejaký podcast a potrebujem sa dostať sem a vlastne sa dohodnúť s tými ľuďmi. A to je tiež nejaká zručnosť, ktorú sa učíme tým, že fungujeme vlastne v tej spoločnosti a medzi ostatnými. A preto je strašne dôležité, aby vlastne v tých školách bolo to prostredie také, kde toto sa môže rozvíjať. Kde nie sú toxické vzťahy, kde nie je, že krík, zahambovanie, vlastne deštrukcia, ale že kde toto sa môže vlastne akoby vylúpnuť ako ten orech z tej škrupinky, že to dieťa vlastne môže, krásny termín na to je v angličtine ako flourish, že môže kvitnúť vlastne, že my môžeme kvitnúť ako tá rastlinka, ktorú proste aj zalievame, aj pohnojíme, aj presadíme, ale že ho nebuchneme do nejakého tmavého priestoru a budeme čakať, že tá rastlina bude vlastne žiť a kvitnúť. A čo sú také najdôležitejšie potreby detí v dnešnej dobe? Z tej svojej pozície vlastne, možno, že psychologa, psychoterapeutky, ktorá robím s deťmi, ktorá vlastne stretávame sa, pracujeme na nejakých akoby problémoch, ktoré majú, tak ja vnímam ako veľmi dôležité to, že deti akoby dostanú ten rešpekt a že sa s nimi zaobchádza vlastne nejako s úctou, ale to sa teraz opakujem, ale myslím, že to je dôležité stále dokola opakovať. Myslím, že ten základ, ktorý každé dieťa potrebuje, je, ako už som rozprávala o bezpečí, hej? Ale to bezpečie fyzické alebo emocionálne, hej, je základným kameňom vlastne ďalších vecí. Hej, toho, že sa môžem potom rozvíjať, že môžem hľadať, v čom som talentovaný, čo mi ide, čo ma baví. Potrebujem spoznávať, že kto som, čo potrebujem, čo chcem, aby som sa potom mohol nejakým spôsobom tomu venovať alebo to rozvíjať. Ale keď ja nemám úplnú slobodu, alebo keď ja úplne nemám prístup ako keby k tej svojej vnútornej nejakej danosti, identite, tak ja sa niekde, tie deti sa potom niekde zaseknú alebo vlastne riešia očakávania rodičov namiesto toho, aby riešili treba už potom neskôr v puberte sami seba, to, čo oni chcú. A myslím, že dôležité je aj to, že rodičia akoby budú dôverovať tomu procesu, že to, jak moje dieťa rastie, s tým, čo ja všetko som do neho vložil, že sa to niekde ako keby ukáže. A rodičia často sú dnes takí úzkostní, takí, že premotivovaní vlastne riešiť za tie deti to strašne veľa, lebo sú sami vlastne, sami ako keby nemajú tú pevnú možno, že istotu sami v sebe, tak si myslia, že takouto prehnanou nejakou aktivitou, že oni tie deti nejako, že budú že nás smerujú a ja nehovorím, že to je zlé, samozrejme, ale že treba troška aj niekedy by si v tom dať také, že tak sa upokojiť a dôverovať a troška tú svoju vlastnú neistotu, ktorá
pochádza z tých čias, kedy my sme boli vychovávaní, ktorá bola do nás vložená, a teda dovolím si povedať, že drtivá väčšina z nás nezažila veľmi rešpektujúci prístup. Buď nás nevideli, alebo nás, ako keď nás videli, tak nás zhučali, že čo robíme, to by sme sa o tom mohli zasa baviť ďalšiu polhodinu, ale teda tým, že my sme to ako keby málo zážili, tak máme v sebe tú neistotu, ktorá sa proste ozýva, keď to moje dieťa kričí, niečo ako prežíva, pláče a ja vlastne vtedy, ma znútra zomkne ten pocit, že čo ja teraz mám robiť. Ja neviem o čo sa mám oprieť. Vtedy je dobré vlastne akoby k tomu pripojiť nejakú prácu na sebe, v zmysle, že OK, čo ja teraz tu, ako je to o mne, je to o mojom dieťati, o čom to je, aby som sa teda ako dokázala s tou situáciou popasovať, ale nie zvýšenou kontrolou, alebo nejakým riešením za to dieťa, že ja mu budem proste všetko rovnať celú cestičku proste v živote, ale že toto je skôr o mne a o tom, že možno, že ja mám takú neistotu v sebe v tej role toho rodiča a s tým sa troška tak ako popasovať, sa na to pozrieť. Dobre, tak ešte posledná otázka k rodičovstvu. Čo by ste tak vo všeobecnosti odkázala dnešným rodičom, nejaký možno návod, možno nejaké posmelenie? Asi by som odkázala rodičom, že ak sú na takej ceste, že ak sú už na tej ceste toho rešpektu, že aby v tom pokračovali, aby sa nenechali nejako vyviesť z tej cesty preč. Ak ešte rodičia nad tým tak zvažujú, že čo to je, o čom to je, že nikdy nie je neskoro vlastne začať s tým rešpektom. Že aj keď má dieťa 16 rokov, aj keď má 30 rokov, keď to dieťa bude počuť a máte dospelé deti, ale že keď tie deti budú počuť, že počuť to, čo som ja robila kedysi, nebolo v poriadku. Ja som si to uvedomila až teraz po rokoch. Mrzí ma to, že som to nerobila tak, ako by som možno, že teraz to chcela. Že to strašne veľa urobí s tým človekom, keď mu toto poviete, alebo takže nikdy nie je neskoro, to chcem povedať. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj ja za pozvanie. Letíme za horizont a objavujeme nové perspektívy rodičovstva.